Správy televízie Severka. Karol Kálaj bol jeden z najvýznamnejších slovenských reportážnych fotografov. Jeho fotografie tvoria okolo 40 kníh. Jeho zásluhou sa v 50. rokoch zmenil úplne pohľad na fotografiu módy. Zobral fotografovať modelky von z ateliérov do exteriérov, fotil v parkoch, na ulici a do fotografie priniesol pohyb. A práve jeho diela otvorili 3. septembra vernisážou v Turčianskej galérii v Martine. V podstate je to výber z knihy Súvislosti, taký istý názov má aj táto výstava. No, ide tu v podstate o to, že tak ako on chodil po svete, tak sme sa snažili nájsť vždy také dvojice fotografií, ktoré majú buď niečo podobné, alebo sú protipólom, alebo sú námetom blízke, alebo tonalitou. No a tak sme mali vybrať tých vyše 600 dvojic. No, z tých sme potom samozrejme skresávali. Nakoniec ich bolo asi 150, z tých sme potom zostavili knižku. Knižka mala veľký úspech. No a tak sme si povedali, že asi by bolo dobré ako uctiť si Karola Kálaja, keďže už nežije, už nie medzi nami, aspoň tam hore v tom nebeskom ateliéri, aby sa mohol potešiť, že teda to jeho dielo nevyšlo na zmar a že skutočne teší návštevníkov jeho výstave naďalej. Návštevníci na tejto výstave môžu vidieť 55 čierno-bielých fotografií, ktoré približne rok s veľkou hravosťou a nadšením vyberal jeho dlhoročný priateľ, kolega a zároveň kurátor tejto výstavy, pán Marian Power. Tak ja len dúfam, že tá radosť, ktorú sme my prežívali, keď sme tie fotografie vyberali a keď sme ich dávali dohromady, že sa preniesie na návštevníkov tejto výstavy a že si s nej odnesú nadherný umelecký zážitok. Všetkým im to úprimne želám. Výstava vychádza z fotografií knihy Súvislosti Karola Kálaja, ktorá bola vydaná vo vydavateľstve Matice slovenskej tu v Martine. Zároveň touto výstavou vlastne už si tak ako pripomíname predvečer 90. výročie narodenia Karola Kálaja, ktoré bude na budúci rok. A zároveň touto výstavou pripravujeme aj akúsi prezentáciu Slovenska v zahraničí, keďže na budúci rok, druhá polovica roka, v tom čase vlastne Slovensko predseda Európskej komisie. A vlastne touto výstavou chceme vlastne predstaviť Slovensko aj v zahraničí. Karol Kálaj zasiahol do viacerých fotografických odborov. Počas svojho života zdôrazňoval, že ku práci fotografa nie je podstatná len technika, ale aj vedomosti. Na svojich fotografiách sa vždy snažil vyjadriť to, čo naozaj videl a cítil. Jeho výstavu si môžu návštevníci pozrieť v Turčianskej galérii do 18. októbra. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.